Bosinky, ja vás vítam u prvom videu a čurské busky, no. Ja vás vítam u prvom videu na Dead Run Portable. Je to moc ťažká hra, je parkourová. Ide sem o to, že musíte musíte robiť, čo vám prikážem. Zrejme taký parkour, ktorý nevie nikto. Ope. Tam sa nedostanem. Hopa. Hopa. Nie, toto je moc ťažké. Op. Nie. Stipple motherfucker. D-O-E. Da-da-da-da-da. You stipple motherfucker. Da-da-da-da-da. You stipple motherfucker. D-O-E. Toto je ľahké. Diváci, tu, on je debil, on ma drgol. Sera tú mapu. Ty vole, more tam sami blbci žijú. A ja jediný normálny. Á, môj prst. Ako nemá môj prst. Ideme na to. Ideme na to. Ideme na môj temple, čo je moc zabavná. Oni sa bili. No super. Ja to nedám, To je ťažké. Ktorý blok To je ťažké. To čo nám robia? Vody. Omg. No, choďte niekto. To som nečakal. Toto som nečakal presne. Toto som presne nečakal. Si prepnem na tú sekírku, čo má. No iď. Ja držím duch sám sebe. Choďte tam. Oni dve sú teplí. To idem kúkať na toho. To ten kruh jeden točí. On taký slabý. Radšej sa zabijú. Gonu. Dobre. Toto bude krátke video. Iba. Ja som to jak stiahšil. No poď. Poďme. What the fuck? Bacha. Bacha. Díky. To čo? Jaké ťažké. Aha. No, tak. Presne na konci ma odstrelil ten gadžo. Dobre. Prepáčte, že taký diel, ale dneska to asi stačilo a vidíme sa na budúce. Takže čusky, bušinky.